12. ročník otvorených majstrovstiev Žarnovice a 4. ročník memoriálu Rada Oláha v tenise jednotlivcov. To je športový víkend v Žarnovici. Zúčastnilo sa 12 súťažiacich, z toho bolo 10 zo Žarnovice, 1 z Hliníka a 1 z Voznice. Aké boli kategórie? Kategória bola jedna, to znamená bez rozdielu kategórií. V podstate podľa vylosovania sa stretli vyraďovacím spôsobom, pričom sa bralo do ohľadu minuloročné umiestnenie, to znamená, že boli tí minuloroční najúspešnejší štyria nasadení. Navyše hralo sa na dva víťazné sety, ale začínalo sa od stavu 2-2, aby nikto nezískal kanára. Napriek tomu, ako cenu útechy, ale aj za najúspešnejšiu ženu turnaja, Ľubica Kúšiková klietku predsa len získala. Keď človek vyhrá, tak ho to veľmi teší. A čo budete chovať v tej klietke? No musím si poznať nejakého kanárika, hoci som ho dnes nedostala. Počasie v sobotu ako tak doprialo súťažiacim a tak sa počas 10 hráckých hodín vykryštalizovala víťazná trojka. Na 3. mieste sa nakoniec umiestnil Milan Šoučík mladší a vo finále sa stretli Ľubo Hajdóni s Ľubom Rajnohom. Druhé miesto nakoniec zostalo Ľubovi Hajdónimu staršiemu a svoje minuloročné víťazstvo obhájil Ľubo Rajnoha. Tak dnešný zápas hodnotím pozitívne, lebo som vyhral, ale ako asi len kvôli tomu, že som vyhral a čo z rohu som není maximálne spokojný, lebo som asi rok nehral, takže asi tak. Predtým ste hrávali pravidelne? Ale nie, lebo už posledný, ja neviem, možno 3-4 roky nie je na to tak veľa času, ako bolo predtým, ale tak teraz hlavne som rád, že včera mi pomohol mladý Ľubo Hajdóni, že si som ňou zahral, alebo som rok nehral a to by som asi povedal, že to bol asi najväčší plus, kvôli čomu som aj dneska vyhral, lebo asi by som to bez neho nedokázal. Majstrovstvá sa konali v príjemnej priateľskej atmosfére a na jednotlivé zápasy sa prišlo pozrieť aj niekoľko divákov. Aj keď toto podujatie má už 12-ročnú históriu, z roka na rok prichádza menej hráčov. Kým v roku 2013 hralo 15 súťažiacich, minulý rok to bolo ešte o jedného menej a tento rok to bolo už len 12. Preto dúfajme, že po 13 rokoch pre nezáujem majstrovstvá v tenise jednotlivcov nezaniknú.